Nahrávam. Chlapci, boli tiež. Štrnáct a 21 nahrávky. Lukáš dal gól. Ja? Nestrieľal. Ale to 14. Odec! Hop! Paťo! Strieľaj! Strieľaj! Daj! Poďte! Utíkaj! Výborne, Hektorová strieľa. Pozri, pozri, 16! Čalani, strieľajte! Ja som to vyhrával, že vyhráš to na nás prvej a potom Lukáš dá Poď, káľa. Jano, ostávaj, hej? Čo? Dobre, poď! Jeden bránko, keď to trafil v kostí. Keď to predsa tam hodil len... Nekýtaj, že to na ňoho tu rád. Bylo dobrý zákrok. Máš čas, moment. Poď, dva. Poď. Ostávajte. Majú. Prvý tam vyhodil, že mám tlačiť nejaké tlačítko. Prepáč, Bráňo. Vieš, počkaj. Keby nevyšli, tak netrafím, vieš? To je pole Matúš na beka! Daj ono! Vyskúšaj! Daj ono, daj! Po ňom! Daj preň po nich! Vystúpej! Víš, nečakajme ich, po nich, dobre? Ani ja boli na keď je treba vlastne. Ja tam
Nájmo, do ňu, stále do ňu. Pauli! Bez pičovín! Jebana čára. Nedaj mu strieľať. Jeden! Jaj. Výborná domino. Nenapadaj! Budeme naspäť, poďme hľadať, poď! Pekná! Výborne. Zastup Matič. Proti, hneď. Madiana! Výborne. Super Jano, super robota, poďta! Tam! Naspäť! To je ono! Výborná Jana. To je ono! Počkaj si. Potom vrátka. Výborná, ešte. Stále, to je ono! Dobrá, doma. Útok, Išo. Ja jemne! Viete tam teda niekam? Utekaj. Ja ti potom zavolám, hej? Tak ale tam je počiare to daj, nesredom krížom. Nemáme teplejšie, keď tak čo mám tým, ale to problém útočníka. Nemá komu, nemá. To je od nás. Ahoj, máte nejaký úhlas? Poď hore jeden. Dobrá. Nejsou ku tebe. Dáša, namočí ho si. Ja, tvoja, aj. Dobre, vydýchaj si. Dobrá, výborná. Dobre, podaj. Stále, do nich. Nemôžeme ísť. Hokejku do toho. Dobrá, doma. Jeden naspäť.
Gól! Poďte. Boli ste čo naposledy? 71, 90, 20, nemôžete ísť tej saške? 91? Poď. Ale, no. 21? 7-1, 9-1, 21. Máš to jednoduché. Ja som čakal, nevadí, popadli. Ja som tam sám stal vzadu. Ja si zajebal. Dobrá. Ja sa si obrátiť a... Práva tuž. Výborne, Dušan. Ja namiesto 1-1-2-0, tak môžem diať. Chrbát. Poď, Jaru! Poď. Hore! Strieľajte. Janko, ostaň radšej trošku nižšie. Poď. Tam, ale nechodí. Dobrá. Tam si strele. Dobre, prečo sa pozor. Asi zákon, máš dobrú techniku. Ty si mi nahrával, či strieľal si? Teraz? Poď. To je ono. Koronovka! Sám si. Poď trénať. Zoveď si púdnu, Jano. Poď hore, útok. Boky. Dáte bol. Dáme gól. Poď. Výborná. Val. Ivan Kováč. Ja Lukášavu. Naspäť. Dobrá, Janči, dobrá robota. Posúvaj. To je ono. Nenáhneme ich tam. Poď. Vytočme. Obsah! Nenáhneme. Dobre, borci, škoda. Výborné. Tak ja som mám ostal stať. Tak ja som to pozeral. Ja si myslím, že to nebolo. Ja som tak Hore, Ivo, hore! naráz na Majo. Hej! Dobre, ťahaj. Stál zádu. Ja už kde tam bol? Daja! Máš, Ivo!
Obrana, poď. Takri sa bránu, zakri. Poďte jeden, chalani. Postaň, škol sa napravo, postaň. Škoda, už sa aj rozbejme, mám piči. To zváraš na tie čáre, no. Dobrá, žol. 30 sekúnd! Strelaj! Výborná! 30 sekúnd, pozor! 20 sekúnd. Naša musí byť. Janko, poď hore. Útok, poď. Poď to. Výborná! Ostávaj! Dohraj, 5 sekúnd! 3. Ako Marian? Tak koľko započíte tam do druhého, budeš si točiť s Myšom? Pohode, hráte takto dobre, kľudne hrajte a vydržajte. Nemusím. Tak dobre, ja vás doplním, keď bude treba. Keď máte rozbehnuté, hrajte. Pustí čas. Pri tom sa akože dá. Dá sa hlava hore. Lebo oni sú v strede, a Martin nám je ďaleko. Pekná. Dobrá. Ešte raz nevidel som. Preto ti hovorím ešte zadať. Poďte ešte, dajte. Modrá gól 21. 91 asistencia. Kto mal druhú? A 71 asistencia. Máš, Miško? Dobre. Ako ty guli hráš strašne dobre. Priamo na tú stranu, hej? Tabačku má pohode. A to už ti budú teraz nedvoj pred zápasom? Do mňa išlo. Ešte mám dva, ale hore. A čo myslíš, ešte celé jeden? Keď poviem ísť, tie 4 traja, 4 a budú strieľať z brankára, prospešný pred brankára. Dobre, áno! Poď, striedaj! Nevieš čo, s tým brána, alebo nahodíš. Výborný. A tu, ty si mohol strieľať. Odsuje, modré, mali. Kde on nechal? Pomalej. Ja viem. Tak nebeháš, ty kokot. Dobrá. Dobre. Hraj ešte, hraj. Hrať. Tam a vystrel. Tam, čo si nemôžu strieľať na málo.
A ja som tam minulé tým hrudníkom. To je nebezpečné. Tyčka, čo? Matúš, poď. Prečo? Abo Duša nie? Kto tam bol? Musí zvon. Možno si bráne, Matúš naľavo a napravo, bráne v strede hore. Žltá, hráč číslo 61. Vrazenie na Matinov. 2 minúty. Menší trest. Priedať náhodou! Niče? 21 po dole. Striedaj. Lebo bol na teba faul, dobre? Striedaj sa. Pičko. Hore, keď hraje, boli furt aspoň. No, ešte rozohraj sa. Uško! Dáme pred bránou, pred bránou! Dobrá! To bol zásad. 71 gól a 21 nahrávka. Nie. Majú 80 minút je príprava, dobre, bude striedať s Mišom. Mišo sa bude striedať od 6 minúty, dobre? 4-0. Nechceš? Môže malo tak, aby sme stali studení potom. Poď, treba dať gól. Jak inak to spraví? Musíme dať. Nie, sa striedame. Boj sa, je to na tebe. Môžeš zahrať teraz ideálny stav. Tam traja striedať. Čipe jak kokolo. Chalani, poďme, trošku sa pustíme. Si trošku v tom útoku, nie v obrane, ale defenzívne. Bravo, Pia, Bio, poď! Dobrá, Jano! Doma, Janči! To je ako golke dá! Lukáš, poď! Lukáš, kde si? Lukáš, Daj si nám! Lukáš, rozbehaj, Janči, to skôr rozbehaj. Výborná! Krásna mata! Dodo, hore hráči tu, sami, jeden ničie. Výborné stredanie. Poď. To je obetáme si to. Káď, ďalšie stredanie sa vie variant, poď na traja v útoku, dobre? Sú 4. Pasa prime, tira. Teraz uberá Marian? Hovorí o 6 minúty, tak neviem čo. Prečo o 6 minúty? Neviem, tak to vymyslel, neviem. Pol zápasu. Ja o pol zápasu. Predajú aj my? Samozrejme. Do posledne. Máš
Chlapci! Lukáš, hej, dávaj tam! Ale hraj ruksak, čo je? Točila, ne? Majo. A čo, cúvaj! Lukáš zostal. Na miesto mňa teraz. Aj Dominovič. Potom len sem. Lukáš Krbát. Jonky je tam, dávaj pozor. Nedaj mu strieľať. Lukáš, zase ďaleko si od neho. Ale výborná. Kríž, kríž. Nevadí. Dobre si môžeš. Tam. To má Domino. Poď. Dobrá, Lukáš. Lukáš som nevidel, ako tam je on. Lukáš, ale my sme hej tam boli dva, ne? Daj. Prečo? Ale to išlo cez toho? Či čo? Išlo cez hokejku. Ale cez toho hokejku? To bolo... Cez hokejku? Cez hokejku. Máme smolu. Povedz, tam videl si sa sám, ale tam neviem. Zatmený som mal obrany zákrok, ale pozor na tie reči. Ja som si povedal tou ďaleko. Tam som si dostali poplet. Nie, neviem, dajte si vybrať. Máme na vás trošku. Ja už neprejde. Vybeženie. Poď naspäť, Domino. Franko, poďahni. Nesi ale podopredu. Ty máš hlavnú či pravú stranu. Pozamien si, Marian. Pozamien si. Dohodnite sa, že si dával napravo. Hore, Ivo. Dvaja najmä to je. Nerozumiem. Za Matúš. Podrž. A poď je Hľadal. Preč nechalo nešiel, má tam hráča. Defenzívny. Dobrá. Poď. Traja. Poď naspäť. Pridaj. Jada. Modrá, gól, číslo 99. Asistencia 19. Neviem. To má tu, že tak dáva, tak si tehni doproti lobo. Prečo on druhá? Lebo vymenili. Lukáš išiel. Išiel dopredu. Lukáš! Poď hore. Útok. Hej! Dotkol, nohou. Už do piči. Ale nejako. A čo bol dole? To je striedanie, hostia. A čo išiel dole?
Dobre, však neriešime to, vylúčený z toho. Z toho nikdy. Tak ešte len na triačku treba, že jo. Pískajme na druhej strane, pískajme. Toto sa iné každý svoju pozíciu, hej? Bude. Von. Prebeď. Sám. Skoro pásnu. A môže. Poďte, nechali. Dobre, behali tam pred ňom. Pred bránou si, dobre? Dobre. Dominika stále. Poď na späť! Na čo tam naháňame? Výborná odka! Veď! A ukludni to, Dominik! Tak. Dobrá. Hoď sa Mantino teraz. Hore to daj! Hore. Druhá. Ešte! Nedaj mu to vystreliť! Hop! Poďte. Dvojka. Poď, stredaj, poď vydýchaj. Ty? Vy ostávate, áno? Marian, poď pred bránu. Aj, dobre platí. Dobre platí, on šancu. Zlepšujem si tak nechceme to dávať. Nepolítáka, Hore! Dobrá! Dobrá, Majko! Poď! Pášte! Jak sa ho tam poslal? Videl som preto chlapci. Krása! Ostaň! Jo, Marian. Nemôžu ostať, keď sa pomiešať. Dobre, Marian. Maria, poď! Modrá, 76 gól, Dobre vyslal, čo? 19 asistencia. Čiže my? Počkaj. Dobre. Pekne si zavesel. Na prach, aký vidíš, že vzore po budovu. Tak aj na To zaujímavé, že to vkal to týko. Sám! Robí miesto. Mária, to bolo kafe. Dobrá! Ešte si to tam blíka? Nie. Neviem, čo to bolo. ja zaplatím. Poď, Ondrej, poď. Nedaj mu dýchať. To je ono. Bližšie, Lukáš, bližšie. Dal sa ti od neho. Budeš už prvá gól. Vášťa, sám si tam. Sám je Luko. Poď. Daj. To je ona, krásna. Daj mu na to. Pekná. Nebáš. Poďo, sám.
ešte, bumba brána. To je ona, ešte. Dobrá. Škoda, že ti ušla henta. Dobrá robota! A teraz sa ťažko obstrelal od brankára úplne. Mal strieľať. On mal celú bránu plnú. Sledujte si. Ja viem, my sme 13. Nehol do pásu. Kaj, niekedy keď si na modrej, Nastrelate na to brankára a tak vám hneď doráčia celú. Alebo keď si na tejto strane, tak po manťaku, hej? Bomby. Nie krížom, no? To ja zoberiem. Pozor! Markus, to je stratený! Sľančka, baka. hej, víte, Myslel som sa to nechodíši. Nechodíši. Nedaj mu strieľať! Brano, Dobrá. to je dobrá. Poď. Jak to prvého tam odstav, Mišo? Ale obsah je to damička, vieš? Ja neviem, nejaké kokotí normálne vyťažnové na všetko. A on ti bol, A Lukáš, poď poplúvať. Manťák! Chrbát! Pekná, ešte! Pekná, ešte! Zajo! Sedem jedna gól, áno? Asistencie. Lukáš. 14, 7, modrá 7-1 gól. 14 asistencia. Nemali dve, 3 sekundárne. Za chvíľku budeš musieť bedničku nosiť na to. Výborná, Majo! Výborná! Kapitán, že gól je taká. Ja mám tam pripravený sledovať, že nie je nula do piče. Keď sa nepustia, tak im vypičujem. Nie, to nie je o to. Oni boli vydychaní. Highlight má. Ty koko, daj. Gól má. Dobrý piňaz. Gól má. Od modrej? To je od modrej. Od modrej, ešte pre modrej. Dá. Poď, Mazi. Dušan, nižšie. Dáme na čisté, na Maja, tak chráňme.
Do konca. Budeš normálne pôjšať? Alebo nie? Modrá 38 gól. 23 asistencia. Som mal na tú kameru celý čas len tak natočil na tú jednu stranu. No. Mikuláš. 53 mám. Leží na zemi, tak dobre. Si v pohode? Ja na rozjebu, tak to vezle. Nie žiadny nájazd na Maja, hlavne tretine do tretí hráme na novo. Druhé bolo dosť, 2 to nájazd, 2. Pochytá, no? Na to mieste. Neviem, ja som to nevidel. Hraj to na Maja, na strehu. Na Maja! To berú sa iná hráni piči. Ty si došiel, povieš 12 minút za kritiky do bola. Vyhraj, boli posunia bomba. Bomba! Majo, máš za sebou. Chod tam! Dobrá, chalani. Teraz bol šťastie. Ale to boli blízko od špička. Stupňa ti odzupu vysí. Teba stupňu. Majte, super! Máš dobré tyčky. To žideš, viem? To je však, tak? Výborná, Andro! Jeden útočník dole, poďte. Jeden útočník dole. Modrá na číslo 23. Menší trest, 2 minúty držanie. Teraz ubránite! Útočník išiel dole a útočník išiel 23. 2 minúty držanie. Norris Trophy tento rok nevyhrá hotovkár. Druhá obrana ide Kilchalani. Lukáš, Ondro, ja. Jak to hrá na vyhľadanie, ak budeš hľadať prihrávku? Podľa situácie by to povedal.
Výborná, Maro! Výborná. V pravom pásku. Vôčko nenapadajú. Dobre, keď ťa nenapadajú, tak stojí, pokiaľ nenapadajú. Tak ja poďme dopredu a tak lobiť. Krásna, dobrá. Výborná! Dobre, Mišo, stačí. Poď Moky s tým, poď! Dávaj! Pásmo urob! Udržte si to. Tá taktika. Poď to Zdenko! Poď si s tým! Vyhoď to! Vyhoď to! A drž Braňo, drž! Uhraj to! Uhraj! Hej, stoj, čakaj, keď sa nenapadá, čakaj! Ona, ešte! Dá, zastaviť, keď je slobodná. Lukáš, za tebou jeden! Vráťte hore! Lukáš, ty si nie je útočník! Lukáš, dole, poď! Ťahni sa, Lukáš! Vystrel! Gol. Mariano, hej? Dobrý kom. Dobre, počkaj, nesíte iné. Modrá 21 gól, 14 asistencia. Dobrá, dvojky, Majo ide s vami. Môžeš ísť na gól. Zákroky ťažké. Dole, Majo? No nie, teraz na tom. Ale on sa do hry nenapojil. Zapoj sa do hry. Gól bol 21-14, do hry sa nezapojil, on len vyskočil, zavadzal tam. On sa zavadzal, zapoj sa do hry. Zavadzal tam. Zavadzal, nechal ani. Teraz ste tam traja obrancovia. Ale že potresť dal. Naši presne. Nezapojil sa! On zavadzal, nechal ani. Však to, že je Zavadzal tam svojmu hráčovi, tam zavadzal. práve preto, keď mu nezavadzal, hraj už! Poď, hraj. Dole sme ich natočili. Pás moje! Výborná, Majko! Pozor. Zostaň Majo, normálne dotka. A nie. Normálne dotka. Jaj. Hneď na mne palenie. Nie, by bola oslabený. Vystrel. Majo, ostaň! Modrá 19 gól. 76 asistencia. Poďte hore.
Naša dvojka. Naša Lukáš bol prede mnou, Oni hovoria, že to nie je rieška, ale tam nie je Modrá 21 gól. Asistencie 7-1 a 9-1. Majo, poďš miesto mňa teraz. Tak hraj stále. Máš? 7-1 a 9-1. Dobre. Tak. Nie, udala teraz Ide gól. Môžeš! Tady to je skoro dal. Vydávam skoro, aby to vedal na Ja aj zase urobím lepšie. Normálne si môžem zrobiť. Uvidíme, keď mám našu rýchlosť neprebujú. No, tak sa to bude hrať. No, to napádať hlavne. Bude s ním, vieš, bude opäť s ním. Útok! Odpaj si. Poďme! Poď! Podávaj to! Modrá gól číslo 21. Asistencie 91. Hotovo. Ľudia! Dobrá. Pozor, šanci! To je ono, naháňam dať. To je ono, píšeš toho? Výborné! Do čoho puchol je bráni? Porček jak oči. 71 gól a 21 nahrávka.
Iba u nás nevedel, kde on chce. Proti, hej, Dušan! Dobre, Majo! Pozor, pozor, ide! Môžeš! Výborná! Dobre to chytil. Moc rýchly, Mišo. Daj! Modrá 19 gól. 23 asi. Choďte hrať. Poď. Prvá padla pičovina. Pičovina? Ja To sa medzi sebou baví. Neočúvaj striedačky, prísť sa na druhú. Je to tam Majo. Daj si tomu. Ondrej, dávaj taký. Ondrej je. Pozor na ten najazd, nechajte jeden, tam na Maja. Útok! Poďte jeden. To nevedel, že ide. Poďte jeden! Dá Zeno. Nedaj mu strieľať! Mojovo! Dobre, poď. Vyššia, nevidíte. Nie. Dobre, to tam nejak preslúžuje. Počkaj, ešte strieda. To mám prestriedať. Nie, to je dobré. Strieľaš uleho Mišovaca, to vracia na Ja viem. Ostaň Janči radšej, dobre? No ale hneď to dávaj. Dobre, áno, si sám nikto nenapáda. Áno, nedávajte hore na silu. Poďme za zviatý, Milano. Poďte. Dobre? Poď hore.
Ja už sa to odpoučujem. Ja sa chcel vrátiť. Dušan, ustaň. Ešte jeden. Máte jednoho. Áno, dobre. Žltá hra číslo 20 do 10 asistencia. Toto 3 metry rády. Celé ste to dojebali. Ja som to nedojebal. Ty si to len ty, nikto iný. Pozor za tebou. Daj za bránu, za bránu. Ivana! Dobre, to sa dáva. Postredaj! Dohráte. Ale vy ste inspekce! Táni, 10 sekúnd! 10 sekúnd, vydržte. Poď. Nahraj. Majko môže... Ja? Nie? Ja som prehral súboj tuto? Čistú loptu? Ty si prehral. A ja som čakal, že mi prehral čistú loptu na bloke? Nemôžem. Čo má nové dresy? Nemali súboj. Nie sa hráčov. Budú míliť. Nebudú? Ako? Budú sa míliť, nebudú? Tam je 20 najlepší hráč. Oni asi 19 by som dal možno. Ukáž mi tú štatistiku, prosím ťa. 9-1 alebo 20 alebo 19, akože To dávajú 7-1 asi najviac, podľa mňa. Hančík domáci bude najlepší. Dobre, Že len súhlasím. to nie. Áno, súhlasím. Dobre. Takže najlepší hráč domáci, Hančík, 21. Ďakujem. z týchto miest. Musím.